Day 4. Čak. No, ty kokos, kobylky. Kobylky everywhere. Ah, nice. Sú tam tie moje tieto. Je tam tá moja terina, takže ja to lupnem. Ja si spravím také jednohúbky. Na toto sa mega teším. Bude stačiť? Budeme ešte takto. Zoberieme kúsok aj z kozieho, ten je tiež fajn. Dobre, čo chcem? Ďalší táň. Aha, pite. Zoberieme ešte pitičko. To bude nejaká morčacia alebo kuracia, alebo je veľmi pekná. Nínka by tu odpadla z tých hraniek. To som si dobrá naložil. Fú, toto odpustím a puknem zase z rána. Pôjdeme si ešte zobrať von. Pôjdeme si sadnúť von. Tam by som si zobral croissantík, nutelu a kávičku. A čo by si chcel? Naložiť si niečo sladké a kávu. Však sladké som naložila. Mám čo, ale nič z tohto nechcem. Ne? Tak jedin túto jednu šišku, toto asi vyzerá najhoršie. Sú presne veci, ktoré neznášam. Fakt? Hej, umelo... Čo umelo? To je poleva. No však umelá, nechutná poleva proste. Čistý croissantík a nutelka. Akurát mi volá starší brat Ivanko a hovorí, že keď sedím sama pri stole, že by som mohla porozprávať, jak sa Ivanko pokamol, no už je tu, nemôžem, keď bol maličký. Vypadni. Neber mi, neber. Všetky berie vás preč. Toľko by som vám povedala. Vyjdete so mnou, vy špiny. Vyjdete so mnou. S mamou vás už osamote nenechám. Káva z Nutellou, what the fuck? Strašne. Čo je tak, že... Zoberte, čo máte v Starbucksoch. Rôzne pumpkin spice latte s vanilkou a neviem čím čokoládou. No však som si spravil, som si proste sladkú čokoládu, tieto kávu. Nie, to mami, to ma neprejde nikdy. Mám 33 rokov, kedy ma to prejde, keď mám 90. Som počul. Á, tieto sračky, pivo ti začne chutiť, neboj sa. Pivo nie, to ale... som hovoril, že káva a pivo a neviem, tieto veci ti začnú chutiť, no. Nejak to neprišlo. No. Ty kokoza, možno zase si ich zvláhnuť. Najlepší program? Nemám program. Nie, uvidíme. Vyzerá, že by mohlo byť pekne, tak pôjdeme asi na pláž konečne. No, nebojím sa tam ísť s vami, pretože tam budú lietať cecky zľava správa 100%, nejak poznám Španielsko. No, však bez prdele. Čiže dávaj si pauzičku a vidíme sa niekedy po obede. Hey, how are you? Hello, I'm fine, thanks. Hey, how are you? Onemel. Tvoje ťa už majú v piči radšej. Teda, vieš čo, možno. Buď slušný, Ivanko. Hello, how are you? How are you? Keď s tebou byť každý deň staré čudom, že sa odmočal. Proste ťa nakopem do zadku. Siri, pomedz niečo. Áno. Vždycky akože minžuje, keď nemá. A teraz drží... Počkej, typická žena. Ale ja tam mám chlapa nastaveného. Vieš? Ten Siri. Ten Siri. To je presný klasika. Niečo potrebuješ? Není ho. Mlčí. Hej. Can you beatbox? Čiž my máme dobrý vzťah. Si jemnutá jak tačky. My máme dobrý vzťah. Hello. Hello, do something. Do something. Tak zoši s paličkou. Hey Siri, how are you? Hi there, I'm pretty good, thanks. Ja bych chlapa, čo čakáš od chlapa, prosím ťa? Chceš urobiť niečo navyše, než ma? Však toto, aby práve sa iba s chlapom. Hey Siri. How are you? Everything is copacetic. How are you? Mal som how are you. Dobre, šefisovia. Dáme si prestavočku. Vidíme sa po obede. Smerom. Pepeľme na palaš. Later. Nemilia si vás mamou, že ste bar? Čo mám, nikto mi to nepovedal ešte. Alebo vieš, akože čo dojde niekto, že... Vy ste bar? Všetiny na to mám. Zajtra chceme ísť na pláž. Dneska bolo tak zamračené a trošku chladnejšie. Veľmi fúkal. No piči, ja z nich skápem. Proste kamarátku novú, pozerajte.
No, piči. Ja by som povedal, že som princezná, ale neviem, či sa to počíta aj pri muchách, ktoré radi sadajú na hovno. Ahoj, David, čo robíš, Slavčíka? Hej, no. Teraz odišiel, tak som zobral jeho smenu. One more, please? Thank you. Zlatá naže. Guck mal, wie gut der aussieht, ey. Hammer, hast du Übergewicht? Wenn du mich... Týpek sa na mňa kúkol a začal sa strašne smiať. Týpek sa začal strašne rehotať, lebo sa pozeral na mňa. Koľko boomboxy donesli, no mne je na piču. Nestačilo včerajšie GBL-ko, tak oni si teraz donesli boombox. Dlho sme sa tešili, čo? Dlho sme sa tešili z kľudu. Keby ste videli toho Nemca, jak sa na mňa pozrel a strašne sa z chuti zasmial, vám by vyjebalo dekel. Vám by vyjebalo dekel. A už sú tu, čet. A už sú tu. Tak nie, oni sa skôr ujebávali, lebo vidia kameru, viete. Vidia kameru, že niečo natáčam a že niečo tu rozprávam. A oni dojdu tý kokot z obrovský boomboxom a idú bomby. Tak sa proste rehotal, že som tu natáčal. Sa mi jak podarilo. Rachel má nervy ako to. Užím toto. Užím nakladá. Ale baví sa tiež. Ale nakladá im. To je posledná sangria potom večer. Ty kokot, aké bomby. Im to dobre jebe. Typek sa snaží dať väčšie volume a nejde mu to. Iba počuť takéto, že... Jak sa stišili, keď vyšla von čašnička? A skončili sme za zahraničnými bangrami. Znova ide nejaká pičovina nemecká. Ste čistí? Nie, máte tam packu. Boá, nemôžu púšťať. Aspoň legendy zahraničné. A takéto kokotiny. Poďme na večeru, no musíme počkať, kým dojde mamina. Ja sa idem prezliecť. Dať sprchu, prezliecť. A... Ja, počkaj, mi je zima, lebo mám trošku ešte mokré plavky. Aha, preto mi je tak sviežo. Oni si z toho robia školský výlet? Nemci. Puberťáci. Do konca života. Už majú čo to nakúpené, počujem ma to. Ježiš, oni to majú ten GPS. Ten boombox, no. Ten ver bomby idú. Mne sa mi ešte vždy páči, že dojde tá čaštinčka, tá Rachel. A ona, že stišiť. Stišia, odíde, dajú hlas. Tak tam do rohu, ne? Nech tá kamera nikoho nesníma, tak si sadím sem. Jarňa, asi ani dneska nemajú tie krevety. Nepoďte so mnou. Pepe gáči. Čo dobre? Skápem z nich. Bože, to sú šéfisovia. A vedia si užívať život, to je hlavné. Taká je polievočka, vždy sa pozriem a nikdy si nedám. Šik, tento zemiaček vyzerá na uloženie. Počkatačkový. Koľko z 10 si šťastný v živote? 8? Tak okolo osmičky. 7-8. Ja proste musím dať zo všetkého, čo to je v predeli. Aj tento šalát vyzerá dobre. Boha, tam sú hrozienka, robíte si piču zo mňa. Komu ujebalo dekel, že hrozienka do šalátu? Koko, nikto si nedá z tej paely, chápete to? Tí ľudia sú v Španielsku a nedajú si proste z paely. To je úlet. Úplneme trošku tabaskaj. Ja počka, dressing. Oj, skoro som zabudol na to najdôležitejšie. Tak. Čaute, čo dneče, až teraz čítam čeliu. Ukáž potom tanier, keď si sadneš. Asi ich vidíte. Zabališ mi jeden tanier doba, prosím ťa. Doba. Takhle. Ja som to beru z humorom. Sorry? Salute. Cheers. Cheers. Yes, to sa otvorí. Čediček, zdravé viac kamaráti z Nemecka. Opis, čo si väčšil, lebo tu vyzerá veľmi podivne na tých tanieroch. Grilované kuracie prso, nejaká ryba, grilovaná zelenina, plné cestoviny s niečím. To bol tento tanier. Paella, cvikla, kukurička, šalát, rukola, baby špenát, zemiaky, nejaké majonéze, taký zemiakový šalát. A nejaké omáčky. Barbecue, kečup, omáčka, koktejlová, cesnakový dressing, jogurtový dressing. Tak si. Charakteristika mojej dnešnej večere. Mne sa v tomto momente chce ísť umrieť. Tak už sa nerví, už sa necpí s tým jedlom. Ty si jak Slovák. Taký čreva roztrhá.
No nenechám to tu. Ideme sa naložiť. To je zaplatené, ne? More. Tu hľadám, nenechám. Kúpe, hoďme. Ale už to nejed, už to netlačí. Prečo sa na fotke tváriš, ak pripečená? Ty si pripečená. No aj otvor očí a normálne úsmev, ne? Jak toto, jak sfajčená. Vieš, mami, máš také, že prstiky a telefónik. A tam je, že Google. A tam dáš Market Mallorca When and Where. A bum! Ó, vážne. No. Bože. A nemusíme s tým potravovať svojho synčeka. Keď synček môže urobiť tuk a povedať. To je posledných 10-15 rokov môj život. Čiže mňa tak kusli nejaké kurvy alebo komáre alebo čo, že vyzerá, keby mám proste cuca lupír. No dobré, nič guys. Idem ja. Musia vyčilovať, koľko je? 9 hodín. Vidíme sa na káve ráno, čo? Pa, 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 pa.